Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte vo videu, v ktorom vám v krátkosti predstavím nové podnikanie s názvom GoMLM, v ktorom môžete zarábať aj bez registrácie, vzhľadom k tomu, že je to MLM, ale aj bez registrácií môžete zarábať do $100 mesačne na základe nejakých jednoduchých, ale aj možno zložitejších úloh, ktoré budete dostávať každý deň, za ktoré budete platení. Nie je to žiadne podnikanie založené v daňovom raji, na žiadnej Malte, na Seychelloch alebo v Paname. Toto podnikanie je založené vo Francúzsku, takže tam sú určite iné zákony a určite budú dbať na to, aby ich podnikanie bolo legálne. Čo je ďalej zaujímavé, je známy majiteľ Claude Mitchell, alebo človek, ktorý za týmto projektom stojí, a taktiež podpora zo strany projektu je naozaj na veľmi dobrej úrovni. Vždy mi odpovedali priamo na každú otázku, na ktorú som sa spýtal, vyriešili problém a podobne, takže naozaj môžeme sa na nich spoľahnúť. Poďme teda na to, ako sa registruje. Stránka do roku 2015, teda do konca roka 2014, takej predštartovnej fáze, čiže zatiaľ sa len ľudia registrujú, pridávajú a vytvárajú si nejakú štruktúru. Keď teda kliknete na odkaz niekoho, objaví sa vám takáto stránka. Od roku 2015, čiže od 1.1. už stránka bude úplne inak vyzerať, bude mať úplne iné funkcie, bude to úplne o niečom inom. Takže momentálne je to iba taká predštartovná registračná fáza. Keď sa chcete teda zaregistrovať, kliknete na Join Now vpravo hore alebo úplne v strede hore. Registračnom formulári ako prvé vyplníte vašu prezývku alebo užívateľské meno, potom vyberete produkt, čiže GoMLM Basic zdarma free, iný tam nie je. Zadáte vaše heslo, potom znovu heslo, potom e-mail, znovu e-mail, zadáte vaše krstné meno, vaše priezvisko, sponsor name, čiže meno sponzora je už vyplnené a vy, ktorí sa registrujete, si zadáte, do ktorej strany v binárnom systéme pôjdete vášmu alebo tomu človeku, ku ktorému sa registrujete. Čiže vy si vyberiete buď ľavú alebo pravú stranu. Už v tomto podnikaní to nie je tak, že niekto sa zaregistruje a teraz niekde vo svojej internetovej kancelárii, tzv. back office, si vybere, že dobre, teraz sami ľudia budú registrovať doľava, teraz sa budú registrovať doprava, alebo jednoducho takýmto štýlom. Nie, sami ľudia si zvolia, na ktorú stranu k vám pôjdu. Čiže ja vám to predstavím na takom príklade. Toto ste vy a teraz váš človek sa registruje a v tom registračnom formulári odklikne left. Čiže a potom samozrejme submit. To znamená, že sa zaregistruje na miesto L1. Keď ale vyberie right, tak to znamená, že sa zaregistruje na miesto P1. Čiže potom ďalej, samozrejme, pre tých, ktorí nepoznajú binár, veľmi jednoduchý systém, vy teda zaregistrujete toho L1 a potom môžete zaregistrovať L2, teda pod toho človeka L1, potom zaregistrujete P2, ten si vybere pravú stranu, takže sa zaregistruje pod P1 a tak ďalej a tak ďalej. P2 niekoho zaregistruje na pravú stranu, čiže to je tento P3 a tak ďalej. L2 ešte nikoho nezaregistroval, ale L1 zaregistroval niekoho, kto si vybral ľavú stranu, tak sa zaregistruje pod L2 a tak ďalej a tak ďalej. Tuto LP1, ten si vybral pravú stranu, u L1, LP2 si vybral taktiež pravú stranu a tak ďalej a tak ďalej. U PL1 tam si jeden vybral ľavú stranu a druhý, ktorý sa registroval, si vybral pravú stranu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže takto nejako funguje binár. Čiže ľudia, ktorí sa registrujú, si vyberú stranu, ktorú chcú, do ktorej strany alebo na ktorú stranu toho človeka sa chcú pridať. Dôležité ale je, že keď vy si chcete vybudovať teda nejaký pasívny príjem na základe štruktúry, lebo veľa ľudí v MLM marketingu toto robí,
tak dôležité je, že máte 5 levelov. Ja to poviem tak, že nie je to nejako limitované, že dvaja tu môžu byť, potom v druhom leveli môžu byť 4. Tamto je neobmedzené. Ale dáme si taký príklad, že vy zaregistrujete 5 ľudí, z tých 5 ľudí zaregistruje každý 5 ľudí, z tých ľudí každých 5 ľudí a tak ďalej do 5. levelu. A tak by to vyzeralo asi názorne takto, že v prvom leveli by ste mali 5 ľudí, v druhom leveli 25, v treťom leveli 125, vo štvrtom 625 a v piatom 3125. Takže je to na vás, čím viac ľudí zaregistrujete, čím viac ľuďom pomôžete k tomu, aby niečo zarobili a aby to odprezentovali alebo podali ďalej, tak tým máte vyšší príjem. Je to len a len na vás. Čiže vzhľadom k tomu, toto je úplne jednoduché. To je to, čo sa týka registrácie a fungovania systému. Poďme na to teraz, ako po registrácii sa prihlásite. Jednoducho po registrácii vám príde e-mail a kliknete na GoMLM a tu máte login. Na to, keď kliknete, vyberiete vašu prezývku, zadáte vaše heslo, odkliknete login, vyberete, že chcete, aby si vás to zapamätalo, keď neskôr zabudnite heslo, je tu lost your password, čiže zabudli sme heslo, nevieme a prepošľa vám to na e-mail, čiže je to veľmi jednoduché. Ďalej, čo sa týka, keď sa prihlásite, stránka vyzerá znovu presne takto isto. Len vpravo hore máte fungujúci network, čiže keď dáte network details, tak vidíte, koľko ľudí máte registrovaných, genealógy, vidíte momentálne takúto štruktúru, ako vidíte teraz tu. Táto štruktúra týchto 5 levelov nie je momentálne viditeľná, je viditeľný iba ten binárny systém. Potom máte ľavú skupinu, pravú skupinu, čiže ľudí, ktorých máte vľavo, ľudí, ktorých máte právo, personálnu skupinu, čiže osobnú, čiže vaši osobní zaregistrovaní, moji konzultanti, to je všetko komplet, čo máte a neskôr bude v dispozícii samozrejme My Payout, čiže moje výplaty a tak ďalej. Update profil, tam si vyberete zmenu hesla, ak chcete zmeniť a PIN update zatiaľ nie je k dispozícii. Takže to je všetko, čo sa týka GoMLM a myslím, že je to úplne jednoduché, nie je to nič zložité. Určite poteší každého, keď krásne naštartuje nový rok 2015, čiže verím tomu, že sa aj vy budete tešiť nielen na oslavu nového roka, ale aj na to, čo potom bude nasledovať. Bude nasledovať spustenie produktu alebo projektu GoMLM a budeme zarábať do $100 mesačne bez akýchkoľvek registrácií. Určite si viete predstaviť, koľko to bude, keď budete mať nejakú štruktúrku vytvorenú, tak to bude naozaj veľmi, veľmi zaujímavé. Držím vám palce v registrovaní, držím vám palce v správnom rozhodnutí a teším sa na podporu. Samozrejme ešte, aby som nezabudol, určite sa pridajte na facebookovú skupinu GoMLM CZ.sk. Veľmi vám to odporúčam. GoMLM CZ/SK. Takže to je z mojej strany všetko. Držím vám palce a majte sa pekne. Do počutia.